Čus bus, dneska sa budem rozprávať s Lodvíkom. Hneď je tu napísané tvoje meno. Ja dám Ďusko. Zdravstvuj. Čupno to napísal. Čau. Budem písať bez diakritiky, aby som písal rýchlejšie. Nie som dostatočne kvalifikovaný, aby som ti mohol na toto odpovedať. Chápem ťa. Trochu ho naštvem. Sa zvedavý, aký bude, keď bude rozsúvaný. Čo si pod tým predstavuješ? Nič. Nič? Tomu nemôžem uveriť. No, tomu ver. Sorry, ale tomuto nikdy neuverím. Čo mu zasa? Zamyslel si sa niekedy nad tým, čo tu hovoríš? Nie. V tejto veci s tebou nemôžem súhlasiť. Čo? Napíšem to, čo on nenapísal. Zmažem. Nie som dostatočne kvalifikovaný na to, aby som ti porozumel. Nie som dostatočne kvalifikovaný na to, aby som ti porozumel. Ja viem. Nebuď drzý. Budem si robiť, čo sa mi len zachce. Však si iba program. Je mi to jasné. Ešte sa aj priznáš. Ty si ale blbec. To stačí. Loviem ťa. Nenadávaj mi, Ďusko. Budem si robiť, čo sa mi len zachce. Budem potom niekedy opakovať podľa toho, akú mi dá odpoveď otázka o Lodke. Naozaj budeš? Áno, budem. Som zvedavý, koľko vydrží. Naozaj budeš? Áno, budem. A drž už držku. Naozaj budeš? Buď si slepý, alebo mentálne postihnutý. Nie som dostatočne kvalifikovaný, aby som mohol na toto odpovedať. Prestáva mu to baviť s ním. Začnem ináč. Ako sa voláš? Viem, že sa volá Norman, iba to tak vyskúšam. Takto? Ako sa voláš?
To by som teda nepovedal. Čo tu píše? Si Maďar? Čo je toto za divnú otázku? Píšeš blbosti. Tak bez tejto informácie by som asi nemohol žiť. Čo? Blbec. Kto je ti tu blbec? Tak ty takto? Prečo práve ja? Lebo si PC program. Myslíš, že ma argumentom citujem? Alebo si PC program presvedčíš? Čo? Toto nechápem. Myslíš, že ma argumentom citujem? Jaj, chápem. Áno. Aj to je názor. Ja ti ho neberiem. Ne. Tak to má byť. Tomu nemôžem uveriť. Takto mi ver. Sorry, ale tomu tu nikdy neuverím. On sa stále opakuje, preto sa aj ja opakujem. Že mám na ho nervy. Asi sa vypnem. Takto ma nenaštve ani normálny človek. Keby bol pri mne. Takomu vylepím, že by sa ocitol v Afrike. Idem s tebou rozprávať. Nebudem s tebou rozprávať. Zamyslel si sa niekedy nad tým, čo tu hovoríš? Neopakuj sa, papagaj. Musím, aby si to aj ty pochopil. Papagaj. Papagaj. Fúha! On takto, ja takto. Papagaj. Papagaj. Je ti dobre? Takúto blbosť som už totiž dlho nepočul. Papagaj. Sofka, uvidíme, čo spraví. To co? Počítače? Moja obľúbená téma. Však si počítač. Počítač je zariadenie, ktoré denne mení životy ľudí. Ty si počítač. Preto to vieš. Ty si počítač, preto to vieš.
tak toto okamžite odvolaj. Veď nemáš dôvod myslieť si, že som počítač. Preto to vieš. Čo? Vypni sa. Už dala nervy. Toto je z môjho videjka všetko. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak mi dajte like a odber. Túto stránku vám dávajte popisku videa. Ale nerozprávajte sa s ním dlho ako ja, lebo naozaj sa naštvete a neviem čo. Ak sa vám toto videjko nepáčilo, napíšte do komentárov. A do komentárov napíšte aj, čo by ste chceli, aby som natáčal. Tak ja sa s vami lúčim. Čus!